Tento týždeň si pripomíname Týždeň zelených budov. Pri tejto príležitosti dnes jedna z košických administratívnych budov získala prestížny certifikát. Eco Point sa tak podľa kritérií amerického certifikačného systému LEED stal najzelenším podnikateľským centrom na Slovensku. My hovoríme o tzv. Udržateľnej výstavbe alebo udržateľnej stavbe a udržateľnosť je zložená z troch hlavných pilierov. Prvý je ekologický, druhý je ekonomický a potom je sociálno-kultúrny. Stavitelia využili pri výrobe tepla a studeného vzduchu geotermálnu energiu, čo im umožnili 130-metrové hlboké vrty. Táto strojovňa tak dokáže administratívne priestory vykúriť alebo skladiť bez prievanu a priesni. Technológia je unikátna, na Slovensku možno druhá inštalácia a ako bolo spomenuté, veľmi, veľmi efektívne, aj samozrejme vzhľadom na životné prostredie, veľmi ekologické riešenie s tým, že ten samotný dopad na tú efektivitu je v tom konečnom dôsledku v výraznom znížení prevádzkových nákladov. Čiže toto je určite tá top technologická vec, ktorá táto budova má k dispozícii. Ďalej tu šetria pitnou vodou, a to aj tak, že dažďovú vodu používajú na závlahu. Vytvorili tu zelené strechy a pribudla nová zeleň. Stavbári použili len ekologicky certifikované stavebné materiály, tak toto všetko Eco Pointu vynieslo pri posudzovaní energetickej výhodnosti najviac bodov, spolu až 73. Ľudia si myslí, že všetko, čo je ekologické, je oveľa drahšie, kým sa to stavia. Môžete to potvrdiť, že síce najmodernejšie technológie, ale táto budova je možno aj najdrahšia na Slovensku? Presne tak, takáto je nejaká predstava bežných ľudí. Jak som povedal na začiatku, všetko je dôležité príprava. Keď je dobrá príprava, viete aj minimalizovať všetky tieto náklady. Nás táto budova stála asi o 3% viacej ako bežná klasická budova, ale tým, že šetríme prevádzkové náklady, tak vieme si vlastne premietnúť o niečo vyššie nájomné. A tým pádom to máme za asi 4 roky, je celková investičná návratnosť. Hostia, ale aj nájomníci môžu využívať firemné elektromobily ako alternatívnejší spôsob dopravy. V tejto súvislosti otvorili aj druhú elektrostanicu v meste. V rámci stretnutia došlo zároveň k podpisu memoranda o podpore elektromobility medzi predstaviteľmi mesta, Východoslovenskou energetikou a Slovenskou asociáciou pre elektromobility. Memoranda sú o tom, aby spoločnosti a subjekty deklarovali, že chcú niečo v danej oblasti urobiť. Myslím si, že mesto Košice, aj keď to možno mnohí Košičania nevedia, je istým spôsobom lídrom. Nachádzame sa v prvej zelenej budove v meste, ale v meste Košice je aj najviac elektromobilov na Slovensku, pretože okrem elektromobilu, ktorý má Východoslovenská energetika, je tu aj 10 elektromobilov, ktoré má Východoslovenská vodárenská spoločnosť, kde je mesto akcionárom, a je to tým pádom najväčšia flotila elektromobilov na celom Slovensku. Máme elektrostanicu, ktorá sa nachádza pri Východoslovenskej energetike. Budeme mať ďalšiu nabíjaciu stanicu. Verím, že tieto nabíjacie stanice budú pre majiteľov elektromobilov zdarma. A to ďalšou vecou je, mesto dohodlo s poskytovateľom parkovania, že elektromobily, pokiaľ sa prihlásia a požiadajú, budú mať parkovanie v meste zadarmo. Čo ďalej? Ďalej príde veľká vec na jeseň, teda vlastne za pár týždňov prídu elektrobusy. Budú to prvé elektrobusy, ktoré v Košiciach historicky teda sa vyskytnú, a aj tým chceme ukázať, že to smerovanie dopravy je asi o tom, aby sa to postupne presúvalo smerom od klasických benzínov, dízlov, ale aj plynu postupne k tej elektromobilite. Zdá sa, že zelená je čoraz viac bližšia ľuďom, či už podnikaní alebo doprave, hlavne ak im okrem zisku záleží aj na životnom prostredí. Silvia Karoliová, Televízia naša.